on nesie vlajky. Farba, vidíme tie 4 farby, ktoré sú na hrudi tohto orla. Ten orol bol položený ako keby v tom záhone, ktorý to je okolo. Čiže prezidentský palác, brána, reže Etihad, opúšťame. Musím povedať, tak vám poviem tak kamarátsky z kuchyne, že tento pán vodič je veľmi dobrý, naozaj ako klobúk dole. Neviem, či sme mali takého, fakt ukazuje úplne, neviem, či sme vôbec tak šli niekedy. Z diaľky, jasne, z diaľky, ale je naozaj ako fakt klobúk dole. Využívaj to, že teraz vlastne cez obed takisto všade, ako v týchto krajinách sú siesty, tá premávka je tu menšia. Video. How was safari? Amazing! Did you enjoy? Yes! Thank you very much.